V botanickej záhrade etnografického múzea prebiehala poslednú aprílovú sobotu akcia pre dobrovoľníkov s názvom Hýbaj hrabať. Je to také, dá sa povedať, menšie komunitné podujatie. Vždy si od tohto podujatia viac menej sľubujeme, že ľudia minimálne zase sa o záhrade niečo dozvedia, zistia, že sme vlastne tu, že záhrada funguje, že je otvorená pre verejnosť. Samozrejme, niečo sa aj spraví. Záhrada je v stave, ako moje stave, aj keď sa teda oni už ďaleko lepšie starajú tu na ľudia z múzea, tak naďalej si pýta ďalšie ruky pomoc s tým, čo teda treba. Teraz máme v záhrade okolo, myslím, že zhruba okolo 20 ľudí. Pomaličky sa ešte ľudia zbiehajú, a hlavne hrabú chodníky a zbierajú sa konáre, ktoré sme mali po viacerých vetroch, ktoré boli posledných dňoch. Papeky, halúze, všelijaké treba zbierať, takže myslím si, že v prvorade bude asi vyhrabať, nech nám trávička môže rásť. Mňa baví príroda. Škoda, že tu není niekto, čo robí arboritum. Ostrihať, olepšiť daje. Toto je moja srdcovka, táto záhrada. To kedysi bola botanická záhrada a ja som tu vyrastla. Takže teraz sem chodím, aby som aj na staré kolena sem mohla chodiť do pekného prostredia. Tí, ktorí prišli, neváhali a chytili hrable, motyky i fúriky a pustili sa do jarnej upratovacej akcie. A v záhrade, ktorá má jednoznačne svoje kúzlo, bolo aj veselo. Dneska sa tu objavil aj Lacko, Sabo, ktorý práve hrá. Bol kedysi dávno, pred 9 rokmi alebo 8, a si prijal, že hrať pre záhradu, hrať v záhrade. Dneska sa mu to podarilo. Varíme výborný zeleninový guláš, takže kto bude mať záujem, nech sa ponúkne. Pri príprave jarnej brigády spolupracujú zamestnanci múzea nielen s občianskym združením Premena v Turci, ale aj so sympatickými dámami zo združenia Turiec pre deti, ktoré mysleli predovšetkým na tých najmenších účastníkov. Pokiaľ nám prídu aj starší návštevníci s malými deťmi, tak môžu ich tu, dá sa povedať, že nechať, respektíve môžu sa tu s nimi pohrať aj v detskej zóne, ktorú sme pre nich pripravili. Toto miesto naozaj to malo odjakživa, ako to vzniklo ako botanická záhrada, to malo furt svoj taký genius loci. Starí Martinčania si pamätajú aj vzadu tie jazierka, fontánka, voda. Je to tu nádherné, to čaro priestoru, je úžasná atmosféra, takže mňa ohromne teší, že Martinčania postupne si všimli a spoznávajú túto záhradu opäť po rokoch a čím ďalej, tým viacej.